kto sa toho roku stane Slovenkou roka a čo je vlastne zmyslom tejto ankety. Nie len o tom sa budem v nasledujúcich minútach rozprávať s mojimi dvoma hostkami, výnimočnými dámami, s pani Máriou Rehákovou, ktorá sa v mediálnom biznise pohybuje dlhé roky a je organizátorkou tejto ankety. Vitajte. Ďakujem pekne. A s minuloročnou nositeľkou titulu Absolútna Slovenka roka, ekonómkou Elenou Kohútikovou. Vítajte aj vy. Dobrý deň, prajem. Pani Reháková, tento rok to bude už 8. ročník Slovenky roka. Ako sa táto anketa počas tohto obdobia vyvinula? Kam sa dnes dostala? Áno, je to 8. ročník a myslím si, že za to obdobie tých predchádzajúcich 7 rokov, ako sa rozšírila, a to tým, že predtým bola len anketa, Slovenka roka, vlastná anketa, ale sme počas tej histórie už aj pripravili niektoré sprievodné akcie, napríklad vernisáž obrazov jednotlivých tých nominantiek. Mali sme to minulý týždeň. Je to od umeleckej fotografky Ivony Oreškovej. Tie dámy sú veľmi krásne. Krása znútra je teda prekreslená alebo prefotená je teda na tvári. Čiže tá úžasná sila tých dám je zobrazená na tých obrazoch, čo sme sa nesmierne tešili. Potom máme sústredenia. Potom vydávame katalóg tomu, ktorý už vlastne zajtra budeme mať. No a samozrejme čaká nás ten gala večer. Čo je veľmi dôležité, čo by som chcela podčiarknúť, je to, že posledné 2-3 roky tým, že sa stretávame, ako som povedala, a trávime aj pred tým vlastným gala večerom voľný čas, tak vznikli tam také priateľstvá a vznikli kluby, VIP kluby Slovenka, ktoré sa pravidelne 4-5 krát stretávajú tieto nominantky z predchádzajúcich rokov a naozaj si pomáhajú, vymieňajú skúsenosti a to je, myslím, že veľmi dôležité. Okrem toho, že ste tú Slovenku roka rozšírili, že to je naozaj kultúrne podujatie, spoločenské, veľké, tak aj morálne tá Slovenka roka sa niekam dostala. Dnes je to už veľmi známa anketa a pravdepodobne aj tie ženy si ešte viac považujú, keď tento titul dostanú, ako to bolo v minulosti. Mýlim sa? No určite. A som rada, že táto anketa je, pretože tie dámy, keď ich oslovíme a telefonujeme, tak každá druhá skoro povie, že prečo práve ja, veď sú významnejšie ženy, neveria si, hej, tie ženy. Ale potom už, keď sa stretávame zúčastňujú sa vernisáže, zúčastňujú sa tých stretnutí, tak ako keby dostali vlastne tú energiu a tú silu a potom sú hrdé, že sú tam vlastne. A ten gala večer je o tom, že to prežívajú emotívne a som veľmi rada, že aj RTVS k tomu pristúpila, že je to priamy prenos vzhľadom na to, že príbehmi, ktoré vlastne tam odznejú v tom priamom prenose, naozaj motivujeme aj ostatné ženy na Slovensku, aby zabojovali, lebo tie príbehy podrobnejšie my píšeme na stránkach našich časopisov, sú naozaj, že niekoľkokrát tie dámy museli bojovať, padli dole aj v podnikaní, aj v každom tom jednotlivej kategórii, ale vstali, išli ďalej a dokázali to. A to je vlastne motivácia pre všetky Slovenky. Pani Kohútiková, potvrdíte to, čo bolo predtým povedané, že to je naozaj také ocenenie veľmi významné pre ženy, ktoré sa stanú Slovenkami roka. Vy ste sa dokonca absolútnou Slovenkou roka v lani stali. Ako ste to vnímali? Ako vnímate vôbec túto anketu? No v prvom rade, samozrejme, bola som veľmi šťastná. Nepopieram, že ma to veľmi potešilo, že som dostala najviac hlasov. A je to také zadosťučinenie pre tú ktorú ženu, ktorá vyhrá buď v jednotlivých kategóriách, alebo tú absolútnu Slovenku. Ja túto anketu vnímam veľmi pozitívne, pretože myslím, že my ženy sme vnímané vo verejnosti trošku skreslene. Málo kto vidí, že tie úspešné ženy, alebo ženy, ktoré niečo dosiahli, majú za sebou poväčšine aj rodinný život, majú za sebou deti, majú za sebou rodinu, o ktorú sa musia starať. Čiže fakticky majú dve profesie. Jednu tú, ktorú majú doma a druhú tú, ktorú vykonávajú vo svojej práci alebo vo svojom povolaní. A mnohé z tých žien, ja sama veľmi som bola nadšená tými príbehmi, pretože ako povedala pani Reháková, mnohých z tých žien nepoznáme. A keď si potom sa s nimi stretneme, dozviem sa tie ich príbehy, ktoré prežili, tak sa cítim, ako keby som ja ten príbeh žila. Čiže
veľmi tie príbehy sú podobné. Mnohé tie ženy sa borili aj v tom osobnom živote, aby mohli ísť ďalej, ale borili sa aj v tom pracovnom živote. A prinášať príbehy žien, ktoré niečo dokázali, je pre nás ženy obrovsky motivujúce. My potrebujeme príklady. My potrebujeme vidieť, že niekto to dosiahol. My potrebujeme počuť, že niekto mal podobné problémy na tej ceste, ako my prekonávame. A toto je pre nás potom taká vzpruha. Čiže ja si myslím, že je to vynikajúce, že sa toto deje. Je to teda vďaka pani Rehákovej, musím povedať, jej osobnému nasadeniu, že takéto niečo organizuje. A jej osobnému prínosu, že tá Slovenka roka sa fakticky stala fenoménom v tej krajine. Okrem toho, že tie ženy ocenené sú svojimi príbehmi, motiváciou pre ostatné ženy, myslíte si, že to má aj z takého celospoločenského širšieho hľadiska význam poukazovať na to, čím všetkým si vlastne ženy musia prechádzať a stále žijeme v spoločnosti, ktorá tie ženy dostatočne nedoceňuje. Má to aj tento rozmer význam? Určite dneska, ako vieme, aj na Európskej únie rezonuje otázka, prečo nemáme viac žien v manažmente, prečo nie viac žien v podnikaní. A je to nielen na európskej úrovni, je to aj u nás v tej krajine. A myslím si, že takáto anketa, príbehy tých žien veľmi zvyšujú to spoločenské povedomie. Aj prinášajú tie príbehy, aj tí muži vidia, že tie ženy vedia byť šikovné, že vedia niečo dosiahnuť a viacej akceptujú potom aj tú svoju partnerku alebo svoju polovičku, že môže tiež to dosiahnuť. Čiže preto budovanie toho povedomia je to veľmi dôležité a myslím, že práve tieto príbehy ukážu, že tie ženy nie sú kariéristky, že to nie je niekto, kto zanečí dba všetko ostatné, ale že tie ženy žijú veľmi vyvážený život a že teda musia veľmi tvrdo robiť, aby dosiahli to, čo v tom živote dosiahli. A to je veľmi dôležité posielať do toho povedomia tých ľudí. Pani Reháková, vy naozaj každoročne objavíte mnohé veľmi zaujímavé ženy, ktoré ale predtým sa neobjavovali v médiách, málo kto ich poznal. Ako vlastne na ne prichádzate? Ako sa dostávajú do nominácií tieto významné ženy? Tieto významné ženy sa do nominácie dostávajú na základe toho, že čitatelia posielajú zo svojho okolia, ale čo je veľmi dôležité, z rôznych konferencií a z rôznych tých inštitúcií. A každá tá kategória má aj svoju inštitúciu, ktorá je vlastne garantom, aby to naozaj bola teda žena, ktorá si to zaslúži a ten životný príbeh si naozaj preštuduje, že je to naozaj žena, ktorá teda v živote niečo dokázala. A veľmi dôležité je, a som hrdá na to, že táto anketa existuje, pretože za tých 7 rokov sme prezentovali dámy, ktoré v zahraničí boli oceňované. V zahraničí dostávali teda vyznamenania za svoje dosiahnuté výsledky v práci a u nás o nich nikto nevedel. A práve cez túto anketu, cez tie príbehy, o ktorých my píšeme, sa stali známymi a až potom mnohokrát si všimli aj u nás na Slovensku a dodatočne ako keby boli ocenené. Výsledky máme na svedomí my, čitatelia, diváci, teda ľudia, ktorí hlasujú. Je to tak? Áno. Dokedy ešte môžeme hlasovať? Môže sa hlasovať do 3. júna. A hlasuje sa teda cez internet, hlasuje sa SMS-kou a cez kupóny, ktoré sa nájdú teda v týždenníku Slovenka. Čiže každý ešte môže poslať hlas a bola by som veľmi rada, keby naozaj posielali tie hlasy, lebo každá jedna tá dáma si to zaslúži. A chcela by som ešte povedať jedno, že je tam víťazka v každej tej kategórie, je tam víťazka absolútna, ale ja tie dámy, ktoré sú nominované, tohto roku je to 28, pretože porota to mala veľmi ťažké, my máme 8 kategórií, po 3 mala by byť 24, ale bolo toľko tých významných žien, že 28 prešlo cez tú nominačnú komisiu. Pre mňa je každá víťazka. Áno, už nominácia je samozrejme veľmi veľa, takže je zaujímavé aj čítať si o týchto ženách. Predpokladám, že vo svojich časopisoch prinesiete aj rozhovory s víťazkami, tak ako to robíte každý rok. Pri tejto príležitosti môžeme spomenúť aj vašu novinku. Časopis Metropola, ktorý sa zaoberá Bratislavou, vychádza aj online. Aj tam nájdeme rozhovory s významnými Slovenkami alebo s ocenenými Slovenkami a budú to len Bratislavčanky, či ako to plánujete? No určite ako Metropola
Pavla teda bude mať rozhovory takisto aj cez online. Máme tam vlastne denník ako pre Bratislavu, ale ja myslím, že je dostupný každý, kto na tú webovú stránku príde, tak sa dozvie vlastne celé Slovensko. A máme aj takú možnosť, že robíme online rozhovory teraz na našom webe, takže budeme robiť s týmito víťazkami aj online rozhovory. Čiže každý, kto má záujem, môže poslať otázku a v priamom prenose vlastne ona bude odpovedať. Čiže taká maličká televízia, dá sa povedať, a ale určite nie je konkurenčná termín pre vás. A už viete aj termín, kedy budete rozprávať s týmito významnými Slovenkami? Alebo kedy dáte možnosť ľuďom pýtať sa? No, tak my to ohlásime na webovej stránke u nás, ale určite to bude týždeň, lebo gala večer je 5. júna a v tom týždni po 5. júne tak budeme robiť tie rozhovory. Držím vám palce, nech vám všetko vyjde, nech vyjde dobre ten gala večer a nech sú ocenené naozaj tie Slovenky, ktoré si to najviac zaslúžia. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli do štúdia. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Priatelia, ak teda máte svoju favoritku medzi nominovanými dámami na ocenenie Slovenka roka, neváhajte poslať hlas, jej môžete už len do 3. júna. Rozprávala som sa s vydavateľkou a organizátorkou súťaže Máriou Rehákovou a vlaňajškou absolútnou Slovenkou roka, ekonomkou Elenou Kohútikovou.